keď Isus Hristos vykonal všetko, čo bola Božia voľa, na čo ho poslal Otec Nebesný, bol raspiatý, ukrižovaný za ľudské hriechy. A to nie iba za hriech ľuďoch, ktorí žili pred 2000 rokami, ale za hriech každého z nás a kvôli hriechom každého z nás. Každý z nás občas robíme aj často zlo ku svojim blížnim i ku samomu Bohu. A jak povedal Isus Hristos, čo ste urobili mojim najmenším, mne ste urobili. To znamená, keď sme sa voči komukoľvek prehrešili, samého Krista sme raspiali. Lebo v každom človeku je Boží obraz. Každého Boh sotvoril. Každého Boh na tot svet prijal. Každého svojim svetlom osvietil. A tak, hoci by sme, hoci komu uškodili, samomu Kristu sme múky spôsobili. A naopak, keď sme komukoľvek poslúžili, samomu Kristu sme poslúžili. A tot Isus Hristos je Boh, je Syn Boží. A jak známe, že je Syn Boží? Lebo byl krotký, lebo byl dobrý, lebo byl pokorný, lebo ľúbil, lebo svoj život dal za druhých. A to sú vlastnosti Boha, ktorý je ľubov. Každý z nás s Božom pomocou sa snažíme zrobiť dobrý skutok. Každý z nás sa, každomu z nás sa občas môže dať to aj podariť. Ale nie v plnosti. My sme predsa len také obrazy Boha. Ale Kristus to všetko urobil v plnosti. A za to On jediný je Boh v plnosti. My sme Bohu podobní. Z milosti, z blahodati Božej sa mu podobáme sem tam. Ale Isus Hristos nemal hriecha. Nikomu zlo nespôsobil, nikomu zlo neurobil, ani jedno najmenšie. A za to známe, že je to Boh. Tot, kto len ľubov prejavoval a dobro tvoril, a nikda nič inšie, len dobro, je Boh. Určite. Sme si s tým istí. Pretože, jak v našom živote vidíme a spoznávame, že nič sa neurobiť, kým takto nechce dobro urobiť. Samo od sebe sa nič nestane. Tak aj celý tot svet musel povstať za to, že takto dobrý chtil. Takto dobrý z lásky ho utvoril. I tak Boh dneska leží v tíli, v hrobi a my sa klaňame jeho dobroti s vďačnosťou i s láskou jomu samomu i si uctívame všetko, čo pro nás urobil. Že nás naučil ľubiť druh druha, že nás učil a učiť byť krotký, jak on, že nás učiť, aj keď tak ťažko s nami, nebyť zl,
a nikomu nespôsobovať bolesť. I to Boh dneska leží v hrobi, toto nohy, ktoré obišli celú Judeu a Egypt, Egypt. I dneska chodiať po celom svete, kde je chrám Boží, kde je Eucharistia, ležať v hrobi, nehybni, lebo taká bola Božia voľa, tak sám Kristus stojil. Nikto mi nebere život, ja ho sám dobrovoľne kladu. Ruky, s ktorýma sa dotýkal chorých, ktorýma kriesil mŕtvych, takisto nehybni ležať. Oči, s ktorýma videl do srdec ľudských, sú zatvorené. Uši, s ktorýma slúchal pokajanie nás hriešníkov, takisto teraz sú v hrobi. A ústa, s ktorýma tak mnoho krásnoho povil a učil, sú ticho. A za celý čas, keď Kristus visil na kresky, povil iba 7 slov. Čom tak málo? Pretože nebolo treba veľa hovoriť, keď už všetko urobil. Všetko zrobil, čo mal zrobiť, a za to nebolo treba veľa slov. Kto je človekom činu, skutku, nemusí veľa hovoriť o sobe. I on hovoril pro nás, a nie kvôli sobe. A na kresti už vôbec málo hovoril. I teraz v hrobi celkom mlčiť. Jeho slova poslední boli soveršišasia, to znamená, je dokonaný. Dokončil jen. Úspešný, chvála Bohu, všetko, čo je mal zrobiť. Naučil, zasvičil o pravdi. Ukázal príkladom krotosť i dobrotu. I zvistoval nám všetku tú pravdu. A kto ju prijímal, kto stal pri hrobi? Pri hrobi stojal mladý chlopec, budúci veľký starec, apoštol Jan, bohoslov, vtedy úplne mladý chlopec. Na ikonách pri kresti sa zobrazuje, že ešte ani borodu, ani fuze nemal. Ďalej tam stojala veľká hriešnica, ktorá sa pokajala, Maria Magdalena, jeden vojak, Longin a Matý Boža. I dneska sme čítali na apoštolu na večerní, kde je premudrý, víka se ho, kde sú mudrlanti toho veku, kde je knižník, zakonník, kde je slovoprosník, víka se ho, nit mocných a silných nebolo. Lebo to je len zdanie, mocné a silné, ktoré vyzerajú v tom hriešnom svete, nie sú mocné ani silné. Vidíte, všetko poskryvané, všetko porozutikané. A pri hrobi stojí jedna slabá žena, druhá slabá žena, jeden vojačík a mladý chlopec, to je všetko. Toto mali silu. Vidíte, ani svalnatí muži, ako gladiátori, nidých tam, ani bohači, ani jeden, ani politici, ani nikto, všetko nepochopili alebo ušli. I tak je to do dneska. Lebo sila nie je v svaloch, ani v peniazoch. Sila je, keď človek má víru, keď virit a keď má ľubov. Toto mini cvit. I toto četvero potom povzbudili ostatných a zminili svit. Nie všetkých, ale mnohých. A do dneska miniat. A budú miniti do konca svita.
mnohomu dobromu nás naučili. Ja vám poviem, že do dneska je cerkov jediná, ktorá vám povie pravdu. Je jediná, ktorá vám povie zdravé slovo. Jediná, ktorá vám povie, jak to naozaj je, je cerkov. Nikto vecej. To je tá hrstka odvážnych. Hrstka páru ľudí prehliadaných týmto svitom. Veľa raz nič neznamenajúcich v tomto svite a predsa najsilnejších, najmocnejších. Pretože sa neskrývajú ani za armády, ani za vrtulníky, ani za stíhačky. Ale smilo pomáhajú ľuďom sa stať lepšími. Smilo pomáhajú ľuďom, že by jeden mal rád druhého, že by sme jeden druhého ľubili. Smilo nás chráňať od hrycha a duševných chorôb, všelijakých zlých chyb, že by sme ich nerobili, že by sme do bídy neprišli, do nešťastia. I kto nám dneska povist naozaj zdravo žitý? Kto nás naučí zdravo žitý? Kto nám dneska ukáže, čo je naozaj zdravé a prirodzené? Len cerku. Ostatné, žiaľ Bohu, učať blúdy. Učať blúdy. Veľmi nebezpečné blúdy, s ktorýma do nešťastia privádzajú ľudí. Všetko toto zvratenosti, ktoré sa dneska vyhlasujú za normálnosť, strašne škodiat a privádzajú do nešťastia. Úplne do zúfalstva privádzajú ľuďom. Do ťažkých psychických chorôb, do hrozných stavov prichádzajú ľudia, ktorí sú vydané na pospas tým blúdom. A je jediná hrstka na tom svite, ktorá vám ešte povist pravdu, za ktorú potom aj poterpiť, je cerkev. Nikda ju všetko nechápali a nikda ju nebudú všetko chápať a dokonca ju väčšina nepochopí a bude hrozne kritizovať, tak jak kritizovali Krista. Kristus bol pravoplatný, odsudený zákonnou mocou. A obviňovali ho z najstrašnejších vecí, že rozvrácať národ a ničiť chrám. Rozvrácať štát a ničiť náboženské obyčaje. To boli hlavné obvinenia proti nemu. Veľmi škaredo i veľmi nepríjemné. A toto isté dneska musíme čakať aj od toho svita. Že nás obvinia z toho najhoršieho. Jak posledných zločincov. A pichnúť, jak sa dá, do najcitlivejšieho. Obviniať nás, jak tých, ktorí škodiat. A pritom jedine cerkov pomôže vyčiti. Pomôže človeku sa osloboditi od samého sebe. Osloboditi sa od svojich vášní a hrychov. Teda cerkov, ktorá za tú dobrú pomoc trpiť hanobiňa, tu chvála Bohu je a vše bude. I tak si ju vážme a ctíme, ľúbme ju a buďme cerkvou, lebo toto hlavné jem chtiel povistiť na koniec a teraz poviem na koniec. Čo je hlavné? Čomu by sme sa tu mali naučiť v chrámi? Mali by sme sa tu naučiť zabudnutý na sebe a slúžiť druhým. S láskou a pokorou. Toto je podstata. A každý deň, nielen každý rok, ale každý deň by sme sa mali miniť na inších ľudí. Každý deň by sme sa mali snažiť sa zmeniť, všetko premeniť na nové.
A mali by sme sa to naučiť tu na vymodlití. Nejaký obrad nám nepomôže, keď my sa tu na nebudeme modliť. Je treba, že by sme sa tu naučili modliť a chodili modliť. Že by sme tu chodili vysidovať s Bohom. Že by sme tu chodili ďakovať Bohu. Že by sme tu chodili proslavľať Boha a naučiť sa, što išti, jak ďalej by je mohli prerobiť. A potom vidíme vonku a každý deň a celý deň sa snažme podľa toho robiť. Že by sme sa stále veci a veci stávali lepšoma ľuďmi, veci žili s Bohom i v službi druhým ľuďom. Toto je podstata aj dnešného dňa, toto je podstata dnešného sviatého dňa i tej bohoslužby. Pomôž nám, Bože, sa stati úplne novými ľuďmi, úplne novým stvorinám, úplne novými christianami, nie tým starým, tvrdohlavým a zarputilým hrišníkom, ktorý si za svit nedas povistí. Ale že sme sa naučili mjahkoho nravu, krotosti i dali si povistí. Dali si povistí, že što by sme mohli robiť lepšie, že by po nás zostal plod mnoh, mnoho plodov, mnoho dobra a nielen hrych. Nech Hospod Boh milosrdný nám v tom pomáhať. Nech Boh, ktorý dneska prejavuje najväčšiu obetu za nás, nám dá na to silu, že by sme ďalej od všetky ďalšie dni našeho života pamiatali, že sa máme dobrý od srdca modlití, tvoriti dobro a premeniati sa každý deň na inších ľudí. Sláva Isusu Christu.